krátkom filme vás zavedieme na Lužiansky Topološ. Obecný úrad v spolupráci s Komisiou pre ochranu životného prostredia organizovali výsadbu. Sadenie stromčekov je považované za ušlachtilú činnosť a práve preto sme hrdí, že na tejto akcii sa zúčastnili aj naši najmladší, deti zo základných škôl. Spoločne tak prispeli k ochrane a skrášleniu nášho životného prostredia. Nechajte sa inšpirovať ich nadšením a nasadením v tejto ušlachtilej činnosti. Že v Tekovských Lužanoch sme dnešný krásny aprílový deň využili na to, aby sme pokračovali v podujatiach organizovaných pri príležitosti Dňa Zeme. Je to u nás taký dlhodobý projekt, ktorý pripravuje Komisia pre ochranu životného prostredia, v tomto prípade v spolupráci s našimi základnými školami. Komisia vždycky vytipuje nejaké priestory v obci Tekovské Lužany, ktoré sa snažíme oživiť predovšetkým verejnou zeleňou, spríjemniť tieto priestory. Týmto spôsobom sme napríklad vysadili stromky v okolí zvonice, oživili sme detské ihrisko za zdravotným strediskom, každoročne sadíme stromky v aleji novorodencov pri miestnom rybníku. A dnes sa nachádzame v priestore, ktorý Lužančania voláme Topojož, voláky to bol Topojolový lesík tu v tomto priestore. Po tom, čo topole odišli, v podstate museli byť vypílené, tak sme začali tu s výsadbou stromkov. Vybudovala sa tu aj taká bežecká trasa. Dnešný deň ten priestor chceme oživiť výsadbou ďalších stromkov. Celkovo dneska vysádzame 29 drevín. Pomáhajú nám v tom žiaci základnej školy slovenskej a základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským. Nie je to náhoda, že do týchto podujatí zapájame predovšetkým deti. Našim cieľom je, aby si vybudovali vzťah k priestoru, aby si vybudovali vzťah k zelení ako takej, pretože predsa len keď to vlastnými rukami vysadia, tak si myslím, že si uvedomia, aké hodnoty vlastne vytvárajú, pretože tie stromy budú žiť a budú rásť s nimi spoločne a dúfam, že to bude dlhodobý projekt a takisto si potom nájdu priestor práve sem, povedzme, do tohto Topojošu. Budeme pokračovať v úprave tohto priestoru, chcem tu osadiť nejaké prvky na cvičenie, môže sa tu teda bežať. V prípade, že nám zima pomôže, tak máme tu aj svahy pripravené na to, aby sa tu mohlo sánkovať. Proste je to jeden taký verejný priestor, ktorý dúfam, že si nájdu k nemu Lužančania vzťah a budú ho hojne teda využívať. Ďalej by sme teda okolo tej dráhy chceli potom usadiť aj nejaké solárne lampy, aby tu mohli to športovanie alebo teda voľný pohyb mohli využívať aj vo večerných hodinách. Chcem sa touto cestou poďakovať členom Komisie pre ochranu životného prostredia, ktorá pripravila dnešnú akciu a predovšetkým deťom zo základných škôl, ktorí teda prišli, donesli si náradie a teda poctivo pracujú na tom, aby tie stromky vysadili. Sadili sme stromčeky, nech je to tu krajšie a nech je to tu proste pekné, lebo škoda miesta, málo stromov tu je. Nech je proste to tu krajšie. Musíme sa starať, nech to tu nejak vyzerá. Sadil si už niekedy strom? Jasné, v škole sme sadili a tak, aj doma.